Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Sme v časti Začiatočník, v kapitole Podmienka if, else, ak, inak, level číslo 1. Premenujem súbor na if.js. Funkciu zmením na budeš modelka. Parametrom tej funkcie bude vek, nie vek, ale výška. Ideálna výška modelky je aspoň 176 cm, 176, 178. Môžeme všetko ostatné vymazať. Budeme volať funkciu budeš modelka s nejakou výškou, dajme tomu 177, a ako určíme, či bude modelka alebo nebude modelka. Použijeme podmienku if. To, čo sa má vyhodnotiť, či je to pravda, bude v zátvorke. Takže ak výška je väčšia ako 176, môže byť aj rovná, tak to, čo sa má vykonať, sa dáva do množinových zátvoriek. Ak tam je len jedna akcia, tie množinové zátvorky sa môžu vynechať, ale ja ich dám anglicky. Takže vrátime text. Budeš modelka. Alebo stačí len budeš. Inak. Vrátime text. Zabudni. A môžeme si to vyskúšať. Budeš. Pri výške 177 je to v poriadku. Zmeníme výšku na 157. A odpoveď je zabudni. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.